Vítam vás pri ďalšom sľúbenom videu. Je to vlastne o pretransformovaní môjho každodenného líčenia do takého nočného. Veľakrát sa mi stalo, že som prišla zvonku a mala som možno pol hodinu na to, aby som sa osprchovala, prezliekla a domalovala na diskotéku. No a vždy, keď som spravila toto, tak som dostala veľa pochvál, takže chcem vám ukázať, ako v priebehu pár minút dokážete urobiť z denného líčenia veľmi pekné, také jednoduché dymové nočné. No tak dúfam, že sa vám bude video páčiť a že to možno niekedy vyskúšate. Tak presúvam sa na oči a začnem si ich zvýrazňovať. Použijem na to túto farbu z paletky Sleek Eye Divine odtieň A New Day. Ale nemusí to byť vôbec precízne, keďže budem dávať aj iné farby a budem dávať umelé myhalnice, takže ono sa to všetko tak stratí. Toto má byť taká veľmi rýchla transformácia, keď naozaj prídete domov a musíte sa do pol hodiny aj osprchovať, prezliecť, namalovať. Proste preháňame to a ideme až úplne skoro k obočiu. Takisto si to budem dávať fakt až tak prehnane aj na spodok. Ďalší krok bude, že si budem zvýrazňovať linku týmto čiernym tieňom. Ďalej to tak trošku vyglitterujem týmto zlatým tieňom. Spravím si hrubú čiernu linku pomocou tejto E-Style linky tekutej. Vykreslím vnútornú linku. Spodné myhalnice si nahusto nafarbujem čiernou špirálou. Dobre, čo sa týka očí, tak posledný krok bude umelé myhalnice. Je to v podstate úplne jedno, aké použijete. Ja mám tieto, takže si dám tie. No a potom sa presunieme na zvyšok tváre a na pery. Dobre, pokračujeme tvárou a vlastne nič veľmi nerobím, len si zvýrazním to, čo som už predtým urobila. A robím to pomocou tejto paletky na kontúrovanie od Sleeku. Je to odtieň Medium. Najskôr začínam týmto. Potom pokračujem touto licenkou. No a nakoniec teda rozjasňovač. Posledný krok sú pery. Budú v takej trochu telovo-ružovej. Používam na to Sleek.
Met Me a je to odtieň Birthday Suit. Dobre, a teraz idem použiť túto Twista Lip Pencil odtieň Lychee od Sliku. A je to také obrátené, ale nakoniec používam celú skôr potom tekutinu už, ale som sa rozhodla urobiť taký ombre efekt. Takže som si dala celú skôr teraz a trošku to zapracujem šličekom. No a posledný krok, transparentným pudrom si ich zafixujem. No a teda teraz je až posledný krok. Od mixu fixačným sprejom zmatujúcim si presiekam tvár, aby som všetko zafixovala. Dobre, tak toto je asi všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. A ak sa vám video páčilo, tak mi prosím vás dajte like a začnite odoberať môj kanál. V blízkej budúcnosti plánujem fakt veľmi zaujímavé videá, takže sa na vás veľmi teším.